musím povedať, že celkovo tí Američania niečo, čo majú v sebe, je tá vďačnosť a hlavne táto komunita Slovákov, lebo oni nikdy nestratili tú túžbu nejako sa vrátiť, že je to zaujímavé, že tí predkovia, ako môj vlastný pradedo, oni, čo tam išli do tých Spojených štátov, išli s tým zámerom, že sa vrátia. Len sa to nestalo. A teraz sa to splná tento sen cez tú tretiu generáciu. Takže to je krásne, že niekedy veci fakt trvajú čas a nesplňujú sa hneď v našom živote, ale príde to pre naše vnúčatá a pravnúčatá. Vy sama ste sa vrátili po dlhých rokoch v Kanade. Hej. Na druhej strane Slováci neemigrovali len do Spojených štátov a vlastne tá emigrácia počas tých rokov pokračuje. Už to nie sú také obrovské vlny, ako to boli vtedy, ale ľudia postupne odchádzajú. Čoraz viac ľudí hovorí o tom, že by sa chcelo odsťahovať v súčasnej situácii zo Slovenska.